Oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go. So just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things. Realize something needs change. Cause I know you got me f***ed up. Let me show you what's up. Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted. So mad I can taste it. I know there's no turning back. I'm doing what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll put it on your face to make you go take it back. I'll lose my shit and I go crazy. Takže Janko má tam aj závod. Vy ste boli hlavní v červenom stánku, takisto aj Gudaš a Čech. Hlúba sa na predaj, keby sme boli hlavní. Takže Janko má tam aj závozničku. Ide naozaj, nech sa páči, resko. Auto krásne. V podstate, keď si to auto pozriete, je to takmer naozaj sériový stav. Kolesa väčšie. Je tam silný motor, ide to naozaj krásne, nádherne. Takže táto Amerika, ale je to naozaj málo vydané, že takto dobre jazdia bez problémov tie americké vozidla, lebo je to na horší serviska tu, na tejto časovke a na týchto vyhodnotovacích miestach. Ide si to vozidlo tak, ako má. Takže plátku, toto ide. Takže plátku, toto sa mi páči. My sme u nás, Martin, okolo v kempe. V júli mali takú akciu, že sme tam na busi. Máte možnosť vidieť 8 z výkonom, ktorý všetko vyhráva. Je to naozaj vynikajúci kus stroja, tak ako som už povedal, aj jazdec má čo to dokonal, takže super. Teraz ideme do finále druhého kola a ja som zvedavý na ten čas. Auto vychádza do cieľa. Pojazdec sa pije, alebo čas je radšej vypije minerálovočky. Čauko, ja vás vítam. Dobre. Ja len poviem informáciu, že...
Damian, môžeme? Bude tej pásku sa daj, vydaj to. Hej, poď. Do tej pásky. Potom toč. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time. Čo robíš? Si ma celého ostriekal. Ty, lápaj. Idem pozrieť tohto nášho českého Pavla Moravského kamaráta. Ahoj Aleško, a ja vidím, že máš nejaký modný doplnok vpredu na vozidle, takzvaný navíjak. Áno, áno, áno. Ale ty si známy tým, že navíjak ty nepoužívaš. Vidíš, že je nutné, tak plus. Thank you.